No, čítal som taký možno zaujímavý rozhovor s pánom Pospišilíkom, ktorý je manažérom a vodcom úspešného českého reprezentanta. Sa ženou za výkonom, ale ja hovorím, že základom všetkého je podvozok. Takže nie všetko je výkon, jednoducho ak to auto na špičkový podvozok dokáže na tej vrbolatej trati patrične kopírovať ten terén a zatáčať, jednoducho v tej zákrute podrží, dokáže v mnoho prípadoch odstrániť aj práve ten výkonnostný handicap. Takže nie je všetko o sile motora, samozrejme vždy je jeden dôležitý článok, a to je tzv. Ten medzikus medzi volantom a sedačkou, to znamená pilot toho príslušného auta, alebo jazdec. Viktor Pastierov, na 5-ke, Rastislav Lamoš, takisto Dušan Jankovič, Moškolovka. Žmurkajúca na nás modrými očami. Zaujímavý pohľad je tu pod vežou pred cestičkou. Dušan Jankovič ho prechádza po zadných kolesách. Auto naskočí, ale ten ťažký zadok zostane na trati a Dušan letí v podstate neovládateľným autom, pretože náprava, ktorá zatáča predná, je vo vzduchu a Dušan po zadných, ako na štvorkolke motorke, si to tam proste hodí a čaká, kde dopadne a suverénne tam potom šupne z dvojku, prípadne jednotku a bere tú sedmičku. Takže zaujímavý pohľad dávam do pozornosti pre divákov. A počujete aj podľa zvuku zdraví Viktorovej Škodovky, počuť tam ten samosvor, jednoducho samosvor znamená, že je tam špeciálna prevodovka upravená, upravený diferenciál, obidve zadné kolesa zaberajú naraz. Alebo prípadne je tam samosvor. Oj, a Rastislav Lamoš podľa všetkého, priatelia, tam je spojovačka, alebo chyba na riadení, alebo neviem, čo sa stalo, ale Rastislav vôbec nezatočil tú pravú zákrutu, dal tam priamu ranu na dvojke, na bariéru. Čistá, nebrzdená rana priamo, takže predpokladám, že tam nám zlyhalo riadenie jeho bavoráku. Viktor Pastierovič, dlhoročný pretekár z Filakova, výborne pripraveným vozidlom, si suverénne ide svojim tempom. Viktor, skutočne v Škodovkách veľmi ťažko hľadá konkurenciu. Možno Peťo Gabula sa mu dokáže priblížiť. Vidím hlasiť tú odozvu, tú chlapcov spoza. Výrazný nesúhlas. Takže Gabula ho dokáže pretehnúť. Panušikovia Viktora Pastieroviča, ešte že som na treťom poschodí. Takže Viktor Pastierovič. Za ním Dušan Jankovi. Ja si veľmi dobre pamätám na časy, keď autokros na Slovensku ešte vo veľkom vysielala televízia. A bývali prenosy ešte kedysi, ešte pred federálnymi časami, a do Škodovku 130 jazdil český alebo československý reprezentant v tom čase, František Kačírek, ktorý dokázal neuveriteľné veci, on s tou Škodovkou naháňal Poršáky, naháňal ďaleko, ďaleko výkonnejšie vozy, takže v žiadnom prípade nesmíš.